Ešte? Nie. Mám zvuk, hej? Počkaj, máte tam hlavy. No. Poďte. Bližšie, pani ministerka. To bližšie ku nám. Takže môžeme za to? Takže vážené dámy, vážení páni. Ešte nie. Počkať. Tak ale pol hodinu. To také vyžujeme a potom chcete na zájem. Úplne povedzte bez problémov. Kamera, klapka, zvuk, prepudrovať. Buď, môžeme? Ja mám tam hlavu. Moju? Áno. A kde si ju mám dať? Neviem. Ničo. Na čo mám stať? Ešte sekundičku. To je tak ísť do terénu, viete? V teréne je to vždy zložitejšie. Takže Hlavu vážené dámy, barám. vážení páni, príjemné dobré ráno vám prajem. Dovoľte, aby som vás privítal na takom krátkom briefingu, ktorý sa týka ostrova Sihoď. Ako dobre viete, tejto téme sa venujeme už dávnejšie. Dovoľte, aby som medzi nami privítal ministerku pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Gabrielu Matečnú, pána Jána Palfiho, hovorcu Bratislavskej vodárenskej spoločnosti, a pána Martina Matisa po mojej ľavici, ktorý je vedúci výrobno-technického úseku odštepného závodu Lesov Slovenskej republiky v Smoleniciach. Takže na úvod poprosím pani ministerku na úvodné slovo. Takže dobré ráno, vítajte na ostrove Sihoď. Vďaka vám máme takéto krásne počasie, aby novinári teda boli spokojní a veľmi sa teším, že ste prišli. Naposledy sme sa tu stretli, tuším 18. apríla, kedy som dala pokyn Lesom Slovenskej republiky, aby zastavili ťažbu, ktorá tu bola. V tom čase a do toho času bolo vyrúbaných 2 hektáre lesa do toho 18. apríla a hľadali sme spôsob, ako v tejto vodohospodárskej lokalite, významnej lokalite pre Bratislavu, nájsť spôsob, ako by sme ochránili tento významný vodohospodársky zdroj. Tento spôsob samozrejme po konzultácii jednak s lesmi Slovenskej republiky, jednak s vodármi sa nám podarilo nájsť. A na jar, a samozrejme aj dnes, sme pristúpili k tomu, že tu začíname sadiť pôvodné druhy, pôvodné autochtónne druhy. Dneska vysádzame, ako vidíte, topol čierny v počte 600 kusov. Za vami je plocha, ktorá už bola osadená na jar, čiže tam sme už urobili všetky opatrenia preto, aby sme naozaj uchránili tento pôvodný čarovný les, ktorý tu naozaj v tejto vodohospodárskej oblasti je veľmi pekný. Pani ministerka, výrob bude pokračovať? Pardon, ešte dáme slovo pánovi Palfimu z Bratislavskej vodárenskej Dobrý spoločnosti, deň. potom bude priestor vaše otázky. Ja by som za Bratislavskú vodárenskú spoločnosť chcel povedať, že sme spoločnosťou, ktorá pracuje s prírodnými zdrojmi, teda s pitnou vodou. A preto veľmi citlivo vnímame každú aktivitu, ktorá sa v blízkosti vodárenských zdrojov deje. Na druhej strane taktiež veľmi pozitívne vnímame každý krok, ktorý prispieva k tomu, aby vodárenské zdroje boli zachované. A jednou z takýchto fóriem je aj obnova lesa, ktorý sa nachádza na Sihoti, pretože tento les plní predovšetkým vodohospodársku funkciu, čiže nejde o les, ktorý by mal plniť primárne hospodárske účely. Preto som veľmi rád, že dochádza k tejto obnove lesa a myslím si, že toto bude pre celý ostrov Sihoď na prospech a takisto aj na prospech obyvateľov Bratislavy. Ďakujem. Ďakujem pekne za úvodné slovo. Potom teraz priestor pre vaše otázky. Budeme len veľmi stručne, pretože pani ministerka potrebuje ísť do parlamentu, kde predkladáme novelu zákona o potravinárskej prerasti, je veľmi dôležitá téma, takže nech sa páči priestor pre vaše otázky. Je to teda pán Matis, potom z Lesov, keby ste mali. Pani ministerka, bude pokračovať výrub ďalej? V každom prípade sme v normálnom prírodnom prostredí. Tieto porasty patria samozrejme Lesom Slovenskej republiky. Výrub bude pokračovať ale iným spôsobom. A to je samozrejme na dohode a na spôsobe, ktorý dohodnú Lesy Slovenskej republiky a vodohospodárska spoločnosť. Samozrejme pôjde o hodne šetrnejší spôsob ťažby, kde zároveň pôjde zalesnenie po ťažbe pôvodnými druhmi, čiže bude sa to diať na maloplošných územiach. Ochranári upozorňujú, že nie je dôležité teda len jeden typ stromu vysádzať, ale mala by sa vysádzať celá plejada stromov, ktoré rastú v lužnom lese, teda okrem topola by to mala byť napríklad vrba, jelša. Rátam aj s takýmito výsadbami? V každom prípade áno, veď je to pôvodný lužný les, takže tie druhy, ktoré by tu mali byť, tak je potrebné dostať aj naozaj s týmto sadením sa čakalo, pretože nájsť niekedy pôvodné druhy je zložitejšie ako šľachtence, čiže naozaj čakáme, kým máme dodávku pôvodných druhov. A
vy ako ministerka podporili by ste napríklad, aby tu vznikol chránený národný park, ktorý by sa volal Podunajsko a by bol do ňo zahrnutý? V každom prípade je to jedna z alternatív, jedna z možností, o ktorej je potrebné diskutovať. Je potrebné povedať, že na rakúskej strane takáto aktivita je. Neviem, naozaj je to na rokovaní Ministerstvo pôdohospodárstva a Lesy Slovenskej republiky, ochranári a samozrejme vláda, ktorá k tomu má potom možnosť povedať na to záverečné slovo. Ochranári by tu radi videli bezzásahovú zónu. Ja neviem si to predstaviť, podľa mňa bezzásahová zóna, keď tu máme druhy, ktoré tu máme novošľachtence. Keď sa pozriete na tento trend, ktorý je tu za nami, pán inžinier rozprával, čiže niektoré tie nepôvodné druhy bude potrebné vyťažiť, pretože tie nepôvodné druhy tu potom ostanú a samozrejme pri rozklade vznikajú guminové kyseliny, ktoré sa dostávajú do vodných zdrojov a to by sme, určite mi to potvrdí hovorca, že naozaj toto by sme nechceli. Takže úplne bezzásahová zóna, ja si myslím, že nie, ale znova je to na tom rokovaní medzi Lesmi Slovenskej republiky a naozaj vodohospodárskou Bratislavskou vodárskou spoločnosťou, aby k nejakomu kompromisu došlo. Ono už samozrejme k tomu kompromisu dochádza aj dnes. Ja by som ešte možno doplnil, že bezzásahovú zónu asi ťažko môžeme dosiahnuť, pretože my tu máme technológie, ku ktorým sa musíme dostať. Čiže objektívne nejaká starostlivosť o les je tu nevyhnutná. A ešte keby som k tomu mohla dodať, veď ten typ ochranný typ lesa, že ho nemáme hospodársky typ lesa, už samo o sebe hovorí o tom, že ten spôsob, akým sa o ten les bude starať, súvisí s vodohospodárskou činnosťou a s ochranou vodného zdroja, ktorý tu je. Ešte sa chcem opýtať, rokujete napríklad aj s primátorom mesta Bratislavy, lebo Ivo Nezrovnal sa kasal, že by rád získal tento les do svojej správy, ale on sme už o tom nepočuli. Mali sme rokovanie o tomto a samozrejme tie rokovania sú zložité. Nemáme tu pána primátora o tomto hovoriť, možno, že na nejakom inom stretnutí sa k tomuto vyjadríme. Ešte nejaká otázka. Takže ďakujem veľmi pekne. Pokiaľ ešte budeme záujem si niečo natočiť, naši kolegovia sú k dispozícii, pani ministerka teraz teda